Partizánske potvrdilo, že je skúsený, dobrý celok. Nám sa s nimi hrá dosť ťažko. Ono to bolo dosť zložité, hlavne po tom výsledku v Moste, dať zase hráčky tam, kde by mali byť. Lebo každý zápas je iný a vždycky ja som mi povedal, že ten posledný krok je vždy najťažší. Dostať sa hore. A dnes, keď sme chceli už vyhrať, ako v podstate si myslím, že už ten zápas, teraz už to VHL-ko dotiahneme, s tým tieto dva body boli veľmi dôležité. My sme sa do problémov dnes dostali sami. My v počase neskutočne rozchytali brankárku. Tam bolo toľko kopu šanci, ja neviem, z čoho vyplývali tie asi z nervozity alebo z veľkého chcenia. Ale zápas nevyšiel vyslovene Rebičovej dnes, takisto Gubikovej, ktorá nebola opora v bráne. Ale na druhej strane sme tam dali Nasťu, ktorá myslím si zachytala veľmi dobre. Tam som potom zmenil opäť tú obranu a tam sme dostali supera pod tlak. Našťastie sa nám podarilo vyrovnať v tom prvom polčase a v tom druhom polčase myslím si, že tam opäť sme zahodili niektoré šance a tam sme boli lepší a ten zápas sme dotiahli do víťazného konca, čo sme chceli, ale hovorím, že bol to veľmi ťažký zápas, hlavne psychicky. A tam výborne zahrala Patia Vollingerová, ktorá na tej strednej spojke vyslovene hrala lepšie ako Kiričič, ktorá tam, je to tam moc nešlo. Takže ja si myslím, že som spokojný hlavne s víťazstvom, čo sme chceli, ale nie s hrou.